Vedel si, že na Binance môžeš jednoducho znížiť svoje poplatky za obchodovanie? Presne tak. Poplatky na burze sa dajú optimalizovať a ušetriť tak nemalé náklady. Binance je jednou z najväčších a najspoľahlivejších kryptomenových burz na svete a ponúka aj výhodné VIP úrovne pre aktívnych traderov. Začni už pri registrácii. Zadaj môj referál kód a získaj okamžite až 20% zľavu na poplatky. Ako rastie tvoj objem obchodovania, Binance ti automaticky zníži poplatky vďaka VIP programom. S vyšším VIP levelom platíš menej, to platí aj pri obchodovaní s pákou až 125x. Všetko jednoducho sleduješ vo svojej obchodnej sekcii na Binance, kde uvidíš svoj VIP status aj aktuálne poplatky. Ak chceš využívať výhody a znížiť svoje náklady, stiahni si aplikáciu Binance, zadaj referál kód a začni obchodovať so zľavami už dnes.